Zdravím všetkých, tu je Vlado Portos a dneska nebudeme nič hrať, ale budeme sa rozprávať o novom filme Alien Covenant. Viem, že toto nerobím moc často, respektíve skoro vôbec. Posledne, keď som robil nejakú recenziu na film, bolo fakt dávno a išlo tuším, že o Transformerov. No ale musím povedať fakt, čo si o tomto filme myslím, pretože popravde bolo to veľké sklamanie. Už Prometheus bolo dosť na hrane, moc sa mi ten film nepáčil, takže aspoň viete, odkiaľ ja prichádzam, že ten prequel týchto od Ridley Scotta filmov o Votrelcoch moc ma to nechytilo. Môj najobľúbenejší film je jednotka Votrelec a dvojka si je viac obľúbený ako jednotka, pretože tam boli mariňáci a viacej akčné a tak, dokonca kráľovna. Proste bolo to taký poriadny akčák. Čo sa týka Prometea, OK, bolo to také vlažné, ale strašne ma dorazili tí vedci, čo tam boli, čo mali byť najlepší, každý zo svojho oboru, a pritom to bola banda idiotov s prepáčením. No, ale poďme teraz k filmu Alien Covenant, ktorý je momentálne v kinách a ja som si ho pozrel v sobotu. No, zobral som dokonca mamu. Veteránku všetkých starých Votrelcov. A pripravte sa na to, že toto bude strašne spoilerové video. Hrozne spoilerové. Pokiaľ si to chcete ísť pozrieť do kina a nechcete mať žiadne spoilery, tak definitívne preskočte toto video a vráťte sa k nemu, až keď ste videli daný film. V prvom rade chcem ešte dať také upozornenie, že tak ako bol Prometheus docela rozdeľujúci publikum, že v podstate polovice sa to veľmi páčilo, druhá polovica ten film nenávidela, toto bude asi velice podobné. Pokiaľ ste mali nejaké otázky, mali by ste ináč vidieť film Prometheus predtým, ako sa pustíte do Alien Covenant. Pokiaľ máte nejaké otázky teda z filmu Prometheus na konci, že čo sa stalo s inžiniermi, prečo nás chceli všetkých zabiť, aspoň takto vyšlo mne z toho Prometea na konci, že inžinieri išli s tým divným bahnom, alebo čo to bolo, čo mutovalo všetko, išli zničiť Zem, alebo oni nás stvorili a chceli nás zničiť, Boh vie prečo. A tak sa to nedozviete v tom Alien Covenant. Absolútne nič sa nevysvetlilo, všetci inžinieri sú mŕtvi, teda aspoň na tej planete, kam vlastne odišiel David s tou Shaw, ktorí tu boli vlastne jediní preživší z Prometea. A to je všetko, čo sa týkalo týchto inžinierov. Takže to sa absolútne nevysvetlilo, čo bolo pre mňa sklamaním, lebo tak sa snažil Ridley Scott to tam natlačiť, ten mytos o tých inžinierov, že oni stvorili tých Votrelcov, a ste to tam videli na tej malbe, alebo čo to bolo vytesané v tom Prometeu na začiatku, že tam bola taká kráľovna, že oni stvorili týchto Votrelcov a stvorili nás. Ešte to bolo hneď ako prvé na začiatku, že tam sa vypil nejakú fľašku slivovice, alebo čo to bolo, rozložilo ho to a z neho sa potom stali ľudia, z toho, že máme to isté DNA, ešte to potvrdili aj v tom filme, že máme 100% rovnaké DNA, čo je totálna hovadina, lebo nevyzeráme ako tí inžinieri, nie sme holohlaví a celý bieli. No teda, ja som biely, ale pretože sedím furt doma a nechodím na slnko a holohlavý, no ešte nemám toľko rokov, takže možno, že sa k tomu dostaneme. Ale určite nemám 2,5 metra. Nemám 2,5 metra. 2,5 metra, nevyzerám tak ako ten inžinier s čiernymi očami, čiže 100% DNA zhoda tam určite nebude. Pretože máme 99% s opicami a síce som chlpatý, ale ako opica nevyzerám zatiaľ. Stále sa vraciam k tomu Prometeu dozadu. No ale poďme naozaj teraz už k tomu Alien Covenant. Takže začína nám film. Viem, že to bude strašne spoilerové, takže ešte raz upozornenie, kľudne to preskočte. Začína nám Covenant s tým, že ide automatizovaná kolonizačná loď smerom na planetu, ktorú našli ľudia a idú proste kolonizovať. Majú 2000 ľudí
v kryospánku, v takých kapsulách, kde proste spia, kým tam prídu, plus posádka. Na lodi sa taktiež nachádza jeden android, ktorého hrá Michael Fassbender, volá sa Walter, úplne rovnaký ako David z Prométea. Akurát menšie upgrady, ktorým sa dostaneme neskôr. Loď zasiahne a energický výboj z vybuchnutej hviezdy, niečo, čo sa nedalo absolútne predpokladať, a nastáva panika. Walter je jediný, čo nie je v kryospánku, zobudí posádku, pretože môže sa stať, že ich to usmaží a musia v podstate vyliezť von. Prečo nezobudia aj ostatných kolonistov, ktorých je tam 2000 v tých istých kapsulách, to mi je záhada. Akože zobudí posádku a nechá usmažiť tých kolonistov, alebo to sa nejak nevysvetlilo. Proste kolonisti boli v pohode. Z posádky to už tak ružovo nevyzeralo. Vo filme hrá aj Philip DeFranco, asi 2 sekundy, kým neuhorel. Keby som si to neprečítal v titulkoch, tak o tom ani neviem, pretože on tam doslova bol asi fakt 2 sekundy. On bol kapitánom danej kolonizačnej lode, ale zasekol sa mu tá kryokomora, v ktorej spali. No a kým ho stihli odtiaľ vytiahnuť, tak tam proste niečo vybuchlo a on uhorel vnútri. Ale mal na sebe ešte dokonca taký biely obleček, že fakt bol vidieť len taký výrez tváre. To keby ste, keď si to fakt neprečítate, že tam hral, tak ani o tom neviete. To mohol byť hociaký no-name herec, a ktorého tam proste upálili, ale dali tam Filipa DeFranca, musel byť v titulkoch a to je tak asi všetko, čo sme k nemu mali. Posádka prišla o pár ľudí, nie moc, nejakých 47. Teda 47 ľudí stratili, tuším, že komplet aj s kolonistami. Nie som si teraz 100% istý, idem predsa len po pamäti. Ale tak nový kapitán je muž viery. Pravdepodobne je to katolík, ale to sa asi moc nevysvetlilo, lenže proste verí v Boha a teraz, že on si myslí, že kvôli tomu ho nerešpektuje celá posádka. Ale celá posádka ho nerešpektuje kvôli tomu, pretože robí každé rozhodnutie, čo spravil, bola blbosť. Všetko, doslova. No, ale tak posádka proste pobehuje teraz po lodi, snažia sa opraviť, čo sa pokazilo, a náhodou zachytia signál z neznámej planéty, ktorú nikto predtým ani nepočul o nej, a v tom signáli je hudba. Hudba z nejakej pesničky, ktorú oni poznajú. Nebolo to úplne čisté, ale nejak to vyfiltrovali a dostali to. Loď ináč riadí matka, je to taký nejaký počítač, k tomu sa ešte dostaneme, kde budem nadávať na to neskôr. Uvidíte prečo. A je to počítač, ktorý riadí tú loď. No ale našli teda ten signál z planéty a rozhodli sa, že je bližšie. Nikto už nechce vliesť do tých kryokomôr, pretože sa báli, že tam uhoria, tak ako ten kapitán. Pritom ďalších 2000 kolonistov bolo absolútne v pohode. Lebo mali ešte k tomu svojmu cieľu, k planéte, ktorú mali preskúmanú, poslali tam sondy, preskenovali všetko, urobili všetky simulácie, mali ešte 7 rokov, kým tam prídu. Ale teda tento signál prišiel z planéty, ktorá je náhodou v zóne, ktorá sa nachádza tak ako planéta Zem, kde by malo byť proste príjemné prostredie pre život, ešte lepšie ako to, čo mali tú planétu, kam chceli ísť. Takže idú pozrieť tam, predsa len je tam signál a je to len nejakých 7 dní alebo proste kúsok, že nemusia ísť do toho kryospánku. Prídu k tej planéte a tu začína, na začiatku potiaľ to bolo fajn. Úplne taký pocit z prvého votrelca, všetko také krásne urobené koridory, hudba bola fantastická, veľmi podobná Alienu jednotke. Nie je to ten istý skladateľ, lebo ten už na nešťastie umrel, ale tá hudba je veľmi podobná. Začína tak pomaličky. Jediný problém, čo som mal, posádka sú dvojice. Manželia pravdepodobne, alebo tak nejak. Proste dvojice. Nie je vysvetlené, kto je kto, čo robí na tej lodi,
ako ja, že kto je kapitán, lebo ten sa proste prihlásil za kapitána, bol druhý v poradí. Kto je ďalší v poradí, nemáme Shine. A nevieme, tak málo je venované tým ľuďom, že vy neviete, kto je manžel alebo manželka koho, dokonca sú tam dvaja gejovia, čo fakt sa absolútne nevysvetlilo. Nevysvetlilo ani, bolo tam asi pol sekundy, žmurknete a nevšimnete si to, že to boli vlastne gejovia, že to oni boli spolu. Absolútne sa nevenovali tej posádke. Čiže keď tam niekto umrel, vám to bolo úplne jedno. Vy ste nevedeli, kto to je, čo to je, koho je to manžel alebo manželka. Absolútne nič. To ma tak štvalo na začiatku. Potom mi to už bolo absolútne jedno, lebo už som nadával sa na niečo iné. Ale viem, že na YouTube je také krátke video 2-minútové, kde sa aspoň trocha venujú tej posádke. Lenže oni sa to neunúvali dať do filmu, ja sa nebudem unúvať to pozerať. Lebo na čo to budem kúkať na YouTube, keď to malo byť vo filme. Keď to vystrihli odtiaľ, bola ich chyba. Ja som sa absolútne nezaujímal, keď umreli tí ľudia. Bolo mi to úplne jedno. Tam niekto umrel, ja som nevedel, že koho je to fakt manželka. Tam bol jediný, dvaja herci tam, ktorí boli troška, že vás zaujímalo, čo sa s nimi stane. To bola Ripley Light, neviem, jak sa volala tá baba, ale proste tá, čo hrá akože Ripleyovú. Nie je Ripleyová, volá sa ináč, ale pre všetko spolu je to Ripleyová. Tá bola fajn. A potom ešte Tennessee, to je jediný, koho si pamätám meno z tej posádky, Tennessee, ktorý bol celý čas na lodi a sledoval to v podstate ako keby z tej lodi. Nebol dole na planéte. No ale vráťme sa späť k tomu, že našli teda tú planétu. Zaparkovali svoju loď s 2000 zmrazenými, to musím furt opakovať, tam je 2000 zmrazených kolonistov, za ktorých majú zodpovednosť. Zaparkovali túto loď na obežnej dráhe planéty, ktorú nikdy predtým nevideli. Nikto sa neunúval urobiť sken planéty, či tam je nejaká, ja neviem, nejaké budovy napríklad, nejaká civilizácia, nič absolútne, behom 5 minút 3/4, no skoro všetci, koľko ostali na lodi? Dvaja tuším, alebo traja. Nie, 1, 2, 3, traja. Jeden pár a jeden ten Tennessee ostal na lodi. Naskakali do transportéru, len v džínsoch a hoodies, a proste v mikinách, odleteli dole na tú planetu, cez tú najväčšiu búrku, akú mohli nájsť, a pristáli. A človek by si povedal, však sú to kolonisti, určite asi už boli vo vesmíre, vedia, že nie všetko je super bezpečné, však aj u nás na planéte, na Zemi tiež nedýchate nejaké blbosti. A že aspoň urobia nejaký, no povedzme, sken atmosféry, možno sú tam nejaké baktérie, alebo patogény, alebo niečo. Ale otvorili dvere a že dobrý vzduch, všetko je v poriadku. Ja som si tak trieskal hlavu o operadlo, že toto nie je možné. Toto sú horšie ako tí vedci z Prometea. Tam mali aspoň skafandre na hlave chvíľu. Až kým si ich nedali dole tiež jak idioti. Ale toto proste nemalo období. Nejaký sken, či tam nie nejaká... či tam nejaké potvory nežijú. Ja neviem, nejaký zmutovaný tiger, čo žere ľudí, alebo cece mucha, čo vysáva mozgy. Nič, absolútne. Ja som mal... Ježišmaja, to ma tak naštvalo. To si najviac pamätám z toho filmu toto. Bohužiaľ, toto je najviac, čo si najviac pamätám z toho filmu, ako boli sprostí tí ľudia. Oni si zaslúžili umrieť. Ja nechápem, jak tá civilizácia tých ľudí sa dožila medzihviezdnych letov, keď takto to funguje. Takže vyskakali z lode, len v džínsoch a pašiplášťoch a vybrali sa hľadať ten signál. Prišli k nejakému polu a tam pšenica. Taká veľká zmutovaná, ale proste pšenica. A oni, že toto musí byť definitívne ľudský výrobok, lebo fakt pšenica je kultivovaná ľuďmi. Odkiaľ sa tam vzala, OK, nevysvetlilo sa. Vôbec nič.
To je taká úhlavná tematika tohto filmu. Nič sa nevysvetlí. A prechádzajú teda takým polom so suchou trávou a tam je tá pšenica. A ja tak kúkam, ten, čo chytá tú pšenicu, on má cigáro v hube. Akože nič proti fajčeniu, všetko fajn, akože keď chce niekto fajčiť môže, ale tento má taký dobrý dútnik zapalený. Ale sú na mimozemskej planéte, na ktorej ľudská noha pravdepodobne nikdy nebola, neurobili žiadne skeny, nič absolútne, a sú na mimozemskej planéte uprostred pola suchej trávy. No to keby sa chytilo, to by bol asi lepší film. Zapálili celé pole, museli by utekať, lebo ten jeden tam fajčil rovno v tej suchej tráve. To mi ešte tak vyskočilo, to bolo fakt 2 sekundy, čo to ukazovali tak zblízka, ale normálne ma to zarazilo, že toto sú tí vedci, to sú tí kolonisti, prieskumníci, ktorí všetko poserú. Takže išli ďalej a hľadali ten signál. Pristáli docela ďaleko a museli pristáť na vode, pretože tá pilotka vravela, že tam nie je voľné miesto. Asi 2 sekundy na to, jak vystúpili z tej lode a už prechádzali, tak išli rovným polom, do ktorého mohli kľudne pristáť. Ona proste musela pristáť o troška ďalej, v podstate v bahne na vode. Ďalší malý problém, ktorý som si všimol, ale OK, preskočme. Je to predsa len sci-fi. No, že sci-fi by malo mať aspoň nejakú tú logiku. Keďže máme v tejto skupinke aj nejakých geologistov, tak sa oddelili 2, pravdepodobne tiež párik, ale nejak sa tomu nevenovali, takže predpokladám od tej skupinky, ktorá išla za tým signálom, a že oni preskúmajú tu na nejaké bahno a zistia, že čo a ako. Že ich to napadlo až teraz, OK, našli teraz to miesto a ostatní pokračovali ďalej. Čo sa stalo, je, že jeden z tejto dvojice, že išiel si odskočiť, vždycky v celom filme, čo som si všimol, je, že keď niekto povie, že ide si odbehnúť, tak ho môžete rovno odpísať. Toto so 100% účinnosťou. Alebo sám ide hľadať niekoho ďalšieho, môžete ho odpísať, je mŕtvý. Ešte ani neodišiel z záberu, už viete, že je po ňom. Neviete, ako sa to stane, ale definitívne sa to stane. Jeden z tejto dvojice si povedal, že ide si odskočiť a len si išiel zapáliť vedľa, samozrejme nohou a zakoprcol o nejakú blbú rastlinu, z ktorej vybehlo to hnedé bahno, ale len také malé mikroskopické, že to bol taký celkom dobrý záber, lebo ako musím povedať, že tá cinematografia v tomto filme bola pekná. Oni vedia, čo robia v tomto zmysle. Ale samotný príbeh a dávanie zmyslu v príbehu to už absolútne nie. Proste vyšlo z tých, čo to boli, také gulaté huby, vypadalo tak bradavka na vrchu. Vyšlo z toho také nejaké zmutované to bahno, len tentokrát to lietalo vzduchom. Vlietlo mu to do ucha, vcuclo sa to do neho a to je všetko, čo sme zatiaľ k tomu dostali, ale k tomu sa ešte vrátime. Naša skupinka, ktorá hľadá signál, ide ďalej, nájde tam dosť taký skosený les, obrovské padnuté stromy, až sa dostanú k tej lodi, ktorou vlastne odletel David a Shaw v konci Prométea, že idú hľadať domovskú planétu tých inžinierov. Či to je toto domovská planéta inžinierov, sa nevysvetlilo, samozrejme. Predpokladajme, že asi áno. Sice tam majú len jedno mesto tých inžinierov, ale OK. Môže to ani neboli inžinieri, ťažko povedať. Nie je to absolútne vysvetlené, ale absolútne nič. 0 bodov. Našli tú loď a išli sa pozrieť dnu. Tam samozrejme ďalší cvoky začal strkať prst do tej huby s bradavkou. Do nosa mu vlietlo to bahno mutovacie a zbytok posádky pobehuje zbytok tej skupiny pobehuje po tej lodi. Našli tam vysáčku s tou doktorka Shaw a potom ešte prázdne
tie hyperkoje, alebo v čom teda ona spala. Nikto už tam nebol v tej lodi. Bola docela opustená, zarastená lianami a tak. Je to v podstate 10 rokov potom, ako sa stal Prometheus, tak tento film sa odohráva fakt 10 rokov neskôr. Keďže tam nikoho nenašli, ale tomu z tej skupinky dvoch geológov, ktoré sme spomínali na začiatku, jeden, čo sa tam nakazil tým bahnom, budem to volať bahnom, môže sa to volá nejak ináč, je to nejaké gú, budeme to volať bahno. On sa nakazil tým bahnom a došlo mu zle, takže idú späť do toho transportéru a volali tú skupinku už, aby sa tiež vrátili späť. Dostali sa do transportéru, kde bola iba tá pilotka, ktorá zhodou okolností viem, že bola manželka toho Tennessee, čo ostal na lodi. Títo jediní dvaja, vám bolo jasné, že to je jeho manželka asi. Proste prišiel tej lodi, ten, čo bol nakazený, už bol úplne dosť taký polomrtvý, zavreli ho do karantény. A tu ďalšia vec. Karanténa na tej lodi je, že musíte prejsť vchodom lodi, prejsť cez polku lodi, hovorím o tom transportéri, cez polku toho transportéra a do tej karantény. Nenakazíte celú posádku, kým tam dojdete? Nemalo by to byť hneď pri vchode, že sa nedá vojsť do lode, dokonca v Star Treku, v tom novom seriáli to tak majú. Že vždycky vylezú z nejakej planéty, tak ich zavrú do karantény a nepustia ich dovnútra do lode, kým ich proste neožiaria alebo niečo, nezabijú všetky patogény a podobne. Proste mozog mi stál pri tom. No, obidvaja, pilotka aj tá baba, manželka toho nakazaného sú pri ňom, ten sa tam už mece, už je vám jasné, že je po ňom. A niečo, tá pilotka sa kúkne dozadu na chrbát, vyprcne na ňu, ako keby ste praskli jebák na čele. Na celý ksicht, celá je od kvapiek krvi. No začne utekať von a zavre tam tú babu. Zavre tú babu v tej izolačke. Pritom ona má na ksichte tú krv, čiže definitívne nakazená, keď tam bolo nejaký vírus alebo niečo. A ona už zavre tam s tým, čo sa tam mece na poli mŕtvy už, alebo teda podľa mňa už bolo po ňom vtedy. A utečie a ešte zavolá na tú domovskú loď, teda tú hlavnú materskú loď, ktorá je v obežnej dráhe tomu Tennesseemu, že majú tam problém, niečo sa deje a potom ich to preruší. Samozrejme Tennessee, hore, ktorý je v podstate ako keby kapitán momentálne, keďže nikto tam už s vyššou hodnosťou není, aj keď sú tam ďalší dvaja ľudia, ktorí absolútne nevieme, čo sú zač. Možno, že jedna bola radistka alebo čo, lebo furt sa metala tam pri rádiu, ale to sa nevysvetlilo, takže nevieme isto. Ten začne panikáriť, že musíme tú loď dostať nižšie. A ešte ten materský počítač, tá matka, čo tam je, mu hovorí, že keď pôjdu na 80 km, ohrozia stabilitu lode a podobne. Ten človek má zodpovednosť za 2000 ľudí na palube. A všetkých veľmi ohrozí versus záchranu, koľko ich bolo na tej planete? 7, 8. Dáva to zmysel? Mali nejaké školenie predtým, alebo čo? Lebo zverili by ste svoj život ako kolonista nejakej takejto posádke? To absolútne nedáva zmysel. Ja viem, že to sú také drobnosti, ale toto je nad čím som rozmýšľal, keď som tam sedel. Že toto je blbec. Ohrozí. Dobre, tá posádka je v nebezpečenstve dole, ale nie je nutná pre úspešné splnenie misie. Tá loď dojde s tými ostatnými ľuďmi, by mohla dojsť aj sama. Ale on proste ide nižšie, aby dostal lepší signál, alebo čo proste úplne dokonca ukeca ešte druhého člena posádky, aby prepísal takto tá matka ich nechce pustiť, ten počítač. A potrebuje 2 kódy, aby to dalo nižšie. A on ukeca toho druhého človeka, že aby mu to proste povolil. No ja som si tak trieskal hlavu, to není možné. Títo ľudia absolútne nezodpovední. Ale totálka. No a proste idú nižšie, dostanú lepší signál, zistia, že tam je nejaký problém, ale už z toho chlapíka, čo bol na tej karanténe, začne zozadu z chrbta vylíza taký divný votrelec. Nie je to ešte náš votrelec, je to nejaký protovotrelec, taký biely, ktorý je podľa mňa lepší ako ten originál votrelec, lebo tento biely je skoro nepriestrelný.
podľa toho, koľko zniesol zásahov. Samozrejme, pilotka teda, jak podala hlásenie, že všetko sa tam serká, utekala, zobrala zbraň z kabinetu, utekala späť ku karantény, tam už ten Waterlec, ktorý malinkatý vybehol z toho nakazeného, žral tú babu, ktorú tam zamkla. A všade bola krv na zemi, hej. Ona otvorila dvere, vbehla dnu, namierila to na toho Waterleca a šmykla sa na krvi. Ešte tam mohli dať zvuk z nejakého animáku, lebo toto bolo... za mňou sa chechtali ľudia, ja som sa chechtal vnútorne. Moja mama prevrátila oči, že to sú idioti. Proste šmykla sa tam, to už druhý človek, čo sa šmykol na tej krvi v tej karanténe. Najprv tá baba, čo tam bola zavretá s tým chlapíkom, tá sa šmykla, padla na zem a hneď na tej isté krvi sa šmykla aj tá baba s tou brokovnicou, ktorá tam vbehla, tá pilotka, ktorá tam vbehla potom. Samozrejme, padla na zem a ten malý Waterlec sa do nej pustil. Lenže ona stihla ešte utiecť, zavrieť za sebou dvere. Waterlec, ten proto-Waterlec prerazil cez okienko, pretože karanténa má super tenké okienka a začali naháňať. Vehli do nákladového priestoru, tam boli nejaké veľké bandacky, vypadalo to, aké by tam skladovali vodík alebo čo, z nejakého neznámeho dôvodu, ale OK. Tá tam začala v panike strieľať, vypálila do tých bandasiek a vyhodila celú tú loď do vzduchu. Rovno pred očami posádky, ktorá sa vlastne vracala z tej mimozemskej lodi, kde bol ten signál. Tesne predtým, jak tam vošli, celá loď celý ten transportér explodoval a to je asi tak všetko, čo máme s transportérom. Ten malý biely Waterlec, ten proto-Waterlec, ktorý tam vybehol z toho nešťastníka z karantény, pravdepodobne ušiel tomu výbuchu, aj keď som si nejak nevšimol, že kedy a ako, lebo vráťme sa k tej posádke, ktorá vlastne videla vybuchnúť ten svoj transportér. Ten nakazený, čo bol s nimi, začal sa metať a z neho sa taktiež vybehol proto-Waterlec. Taký biely. Zrazu ich tam bolo viacej. Teraz neviem, či tam boli dvaja alebo jeden. Predpokladám, že dvaja, lebo takto bolo zostrihané strašne rýchlo, že ste nestíhali vidieť, čo sa deje. Oni boli v tom poli s tou trávou vysokou, suchou a zrazu ich tam začali... Proste napadli ich Waterlci, tí malí bieli, ešte to boli takí úplne jak psi. Psi len s takou bielou, dlhou baňatou hlavou a začali ich tam kosiť. Nejaký kolonist, nejaký z tých, niekto z tej posádky poumieral, vy neviete kto a tam bol ten moment, keď umrel ten vlastne, čo bol nakazený, tam nad ním plakal jeden z tej posádky a to bol asi jeho manžel. Tam ste mali v priebehu pol sekundy pochopiť, že oni boli vlastne gejovia asi. OK, a proste hneď o pol sekundy ďalej už to nikoho nezaujímalo. Zase umreli teda nejaký z tej posádky, zožali ich Waterlci, jedného prepichli, na druhú babu skočil a oni celý čas pálili do tých Waterlcov, ako keby sa nič nedialo a tí Waterlci absolútne v pohode vydržali koľko, 3, 4, 5 zásahov z brokovnice, no podľa mňa títo proto-Waterlci sú lepší ako tí originál Waterlci z Aliena, kde stačilo pár zásahov a sa rozprcli. No, vyzeralo to dosť zle s našou posádkou. Nejakí nám tam fakt poumierali. Nevieme, koho to boli manželka, absolútne nevysvetlené. Ale zrazu nastal záblesk a tajomná postava v takom plášti ich akože zachránila. Vystavil takú svetlicu a všetci tí malí Waterlci začali utekať preč. Potom prišiel, že keď chcete žiť, poďte so mnou, typický Arnold Schwarzenegger, ale nie, to sa tam nestalo, ale ja som si to hovoril v hlave, mal tam úplne povedať, že come with me if you want to live. No a oni samozrejme išli za ním, prišli do takého mesta, aspoň vyzeralo to ako mesto, kde boli proste kopec, ešte to tam predtým nevysvetlilo, ale bol tam kopec tých inžinierov na zemi, takých dosť zoškvarených, sa snažili utiecť takou bránou, ktorú vlastne oni prišli donútra. Oni išli stále za tou postavou zahalenou, ktorá sa neskôr vyklula, že je David, ten android z Prométea, takými dlhými takými dlhými vlasami blonďatými a on tam v podstate bol 10 rokov v takej jaskyni sám, pretože povedal tej skupinke, že doktorka Shaw
umrela pri pristáni. On povedal, že havarovala tá ich loď, náhodou, to vidíte také úvodzovky, čo robím vo vzduchu, náhodou sa vysypalo to mutovacie bahno z tej ich lodí a zabilo všetkých tých inžinierov a taktiež úplne náhodou umrela aj tá doktorka Shaw, keď narazila tá loď do planéty. Alebo pristála teda, ja to tak volám, keď hráte Kerbal Space Program. David im povie, že tu sú absolútne v bezpečí, všetko bude v poriadku a že mali by kontaktovať svoju loď, aby pre nich prišla, respektíve poslala nejakú záchranu. Tak dvaja maníci s rádiom vybehli na strechu, začali sa snažiť kontaktovať loď, lenže všade bola v podstate taká ionická búrka, to sťažovala komunikáciu. Potom je tam pár scén s Dávidom a Walterom, ako som vravel, Walter a David sú jeden a ten istý android. Akurát, že David je ten, čo sa cvokol s prepáčením a Walter je ten, čo je novší model, ktorý prišiel vlastne na tej lodi Covenant. Jediný taký rozdiel hlavný, ktorý som si všimol, tak Walter, ten novší model, mal zakázané ako keby tvoriť. A to bola chyba na modelu, ktorý bol David, že to bolo creepy a podobne, tak urobili vlastne Waltera, novší model, zakázali mu tvoriť, urobili ho viac ako stroj. Popravde tento film sa nemal volať Alien Covenant, ale David Covenant, pretože viac menej to bolo celé o ňom. Ako on chce zničiť svojich tvorcov alebo podobne, chce proste zabiť všetkých ľudí. Totálne sa cvokol a celé mi to prišlo ako zo Star Treku Data a Lore, kde dokonca tam bol podobný plot twist, jak by som to nazval, kde sa jeden zamení za druhého, ale k tomu sa ešte dostaneme. Aby sme to troška skrátili, tak David zabil doktorku Shaw, vypitval ju, je to tam asi v 2 sekundách spomenuté, však prečo hej. A pritom on ju ako keby miloval, alebo čo, proste je to tak strašne divné vysvetlené, ale proste ju zabil, urobil na nej experimenty a on celý čas tvoril ako keby z toho genetického bahna tých votrelcov, snažil sa ich urobiť perfektných. A samozrejme, oni prišli s tou loďou na tú planetu tých inžinierov, tak on zhodil to bahno na nich. Na schvál. Prečo? Fuck no, ja neviem. Nevysvetlilo sa. Čiže nedozvieme sa, prečo nás chceli vlastne z toho Prometea tí inžinieri zabiť všetkých. Čo presne je to mutovacie bahno, to tiež nič. Absolútne žiadne vysvetlenie. Všetci inžinieri sú momentálne mŕtvi podľa mňa. Aspoň tak mi to bolo predhodené v tomto filme. Dáka ženská z tej skupinky, čo prežila ten útok votrelcov, si povedala, že povedala im, že idem si odbehnúť, idem sa troška očistiť. Behom sekundy ste vedeli, že je po nej. No a o 2 sekundy bolo po nej. Zožrali jeden z tých bielých votrelcov. Kapitán povedal, že ide ju pohľadať. To je ten, čo akože ho nemajú radi, pretože je veriaci, či čo. Pritom s tým to ste nemalo nič spoločné. Že ide ju pohľadať. Behom sekundy ste vedeli, že je po ňom. O 3 sekundy bolo po ňom. Tentokrát ho ale zastihol, ako David sa snaží kontrolovať toho bieleho votrelca. Jak má on nad nimi kontrolu, sa samozrejme nevysvetlilo, ale on začal ten kapitán strieľať do toho bieleho votrelca a David, že nie. No, ale potom sa ukludnil a povedal tomu kapitánovi, že poď niečo ti ukážem. Kapitán úplný pako išiel s ním. Išli do takej pivnice a tam boli vajíčka s tými facehuggermi z hotelca, to je vlastne tá prvá ich fáza. Ale boli také obrovské, sa mi zdalo, oproti tým, čo boli predtým, lebo tieto boli skoro veľké ako človek a tie predtým vo hotelcovi boli také pokolená. Aspoň tak si to ja pamätám. Môže sa mýlim, ale proste takto to bolo. Ale že ako David vyrobil tie vajíčka, mi je totálna záhada. Pretože sú fakt obrovské. Čo ich... Ja neviem si to ani predstaviť, lebo on tam 10 rokov žil doslova v takej jaskyni. Žiadna technológia.
Všetko tam bolo také, ako keby ste kúkali na Da Vinciho dielňu. Všade také nákresy facehagerov a podobne, rozpitvané zvieratka. Proste úplne základná technológia. Jak on tam robil nejaké výskumy s tým mutovacím bahnom, alebo čo to je, absolútne nevysvetliteľné. Nie, že nevysvetliteľné, a nebolo to ani vysvetlené. Tak, povedal tomu kapitánovi, že pozri sa na to vajíčko, že je to úplne bezpečné. Ale úplne bezpečné. Kapitán ako úplný pako strčil hlavu rovno na to, samozrejme skočil na neho facehager a nakladol do neho vajíčko. Za 5 minút neskôr mu tam ešte tak David sedel nad ním a hádzal na neho kamienky, že aby sa prebral. Už mal toho facehagera z ksichtu dole. Z neho proste vyskočil nie to larvárne štádium votrelca, ale v podstate už skoro hotový votrelec. Ešte sa tak začal rozťahovať, normálne ručičky, nožičky. Vôbec to nebola tá larva, na ktorú sme zvyknutí z tých starších filmov o votrelcoch. Proste z neho vyšiel normálne z hrudí, tak už ak by to malo byť. A malý votrelec, ale fakt taký malinkatý, plne sformovaný votrelec. Ešte začal tak rozťahovať ruky, lebo David mu ukázal, že rozťahne ruky a on začal rozťahovať ruky. Ja som čakal, že začne tancovať ako v tom Spaceballs, že dá si klobúk na a začne tam tancovať ten votrelec alebo čo. A behom 2 alebo 3 minút je z neho už plne sformovaný veľký votrelec. Či sú nafukovací alebo čo, ale dobre. Kým sa toto všetko deje, David a Walter konfrontuje Davida o tom, že niečo asi nie je v poriadku. Bohača, všetci tam poumierali, všade sú votrelci, niečo asi nie je v poriadku. No dobre. Že on sa prizná, že zabil Shaw, začne mu hovoriť, že také nejaké metafyzické faciny o tom, že kto stvoril koho a že vždycky to stvorenie zabije svojho stvoriteľa a podobne. Proste cvoky. A začnú medzi sebou zápasiť. To boli dobré scény. Tie ich zápasy to bolo dobre natočené, vyzeralo to fakt super. Akurát, že to sa sekli, akurát keď Walter sedí už na Davidovi, že vyhral a mal tak ruku nad ním natiahnutú s kameňom, že ho ide proste doraziť a David mu ešte povie, že je to tvoja voľba, braček. A on sa zasekne na chvíľku, začne tým rozmýšľať a je taký záber, jak David chytá rukou nož, ktorý je spadnutý na zemi a obidvaja je to tak proste tak seknuté, že obidvaja začnú ten pohyb, ale sek a neukáže sa, že kto vyhral. Tu bolo každému úplne jasné, že keď vyšiel odtiaľ akože Walter, akože ten dobrý, že to je v podstate David. Mama na mňa kúkala, že to je určite on. Každému to bolo jasné. Úplne každému. No, ale tak David na chvíľku hrá ako keby Waltera a pomáha tým preživším, vlastne iba dvaja, Ripley Light a potom ešte jeden chlapík, ktorý mal na sebe facehagera, ale z neho ho odtrhli. Neviem, čo sa s ním stalo, už sa ani nepamätám. Neviem vôbec, kto to bol, ani akú mal funkciu na tej lodi. Lenže mal rozožratý polku líca od kyseliny. A to je asi všetko, čo si o ňom pamätám. Neviem, či z neho vybehol ten votrelec potom, alebo nie. Absolútne si nepamätám. Proste zbytočná postava. No ale prišiel pre nich teda transportér číslo 2, ktorý bol taký plochý, prerobený zdvíhač alebo čo. A tam bol Tennessee, ktorý ich prišiel zachrániť. Naložili Ripley Light, Walter Davida a taktiež toho chlapíka a išli preč. Nože na nich skočil ten votrelec. Tento už sa už fakt podobal votrelcovi z tých filmov, ktoré si pamätáme. Už bol taký čierny, baňatý a podobne. Samozrejme Ripley Light vyskočila von a zabila ho. To bola dobrá scéna. Aj keď tam boli také zvláštne strihy. Ona totiž bola, to si tak predstavte, ten transportér bol kabinka a vzadu taká voľná plocha na
podstate tam sa asi nakladali veci a to sa transportovalo z materskej lode dole a hore, ako keby ste prenášali na plošine krabice. Ona bola pripútaná k tej plošine lanom. A celé to, Tennessee s tým lietal hore-dole, snažil sa zotriasť z toho hotelca, ona samozrejme lietala hore-dole na tom lane vzadu a tá plošina mala 4 trysky na bokoch. A vždy, keď Ripley Light spadla z tej plošiny, že len visela na tom kábli, vždycky bolo také, že sa zhúpla pod a potom bol strih. Viete, prečo tam bol strih? Pretože ja som videl, jak tam ona išla, že keby sa zhúpla späť, tak ju to zhúpne rovno pod tú trysku a ju to upáli. Ja som na to kúkal, to sa tam stalo minimálne dvakrát alebo trikrát, že tam bol taký ten strih, že zhúpla sa pod takým elipsovitým oblúkom pod tú loď a strih. Lebo keby išla späť, tak ide rovno pod trysku. To bolo strašne divné. To si musím pozrieť potom, keď vyjde DVDčko, lebo to ma docela dostalo. Som si tiež tak všimol, že OK. Tu sme boli v štádiu filmu, kde ja som moc nevnímal, popravde. Už som čakal, že nech to skončí, prosím vás, lebo už som chcel odísť. Akože ten film bol fakt pekne urobený, zvukovo, efekty boli fajn, aj keď niekto nadáva na CGI toho votrelca, nevidel som na tom nič také zlé. To bolo OK. Celé to bolo len príbehovo a čo robili tí ľudia, to mi strašne vadilo. Strašne. Akože aj keď je to z môjho pohľadu ako z tretej osoby, teraz spätne je to taký troška... Je mi jasné, že to nemám úplne čistú predstavu, ako keby som to v reáli priamo zažíval, ale aspoň nejaký... Tu museli byť trénovaní ľudia, ktorí mali nejaký protokol, keď sa niečo deje a podobne. Ale absolútne všetko zabudli, robili si čo chceli. Absolútne to bolo divné. Už len toľko absolútne, že to bude toľko absolútne. No, ale Ripleyová Light chytila votrelca do takej... Čo to bolo? To bol nejaký žeriav s takými zubami. Tam ho chytila a rozmačkala ho s tým. A to bol v podstate koniec toho votrelca. Išli späť na svoju materskú loď. Prišli tam. A tu je ďalšia vec, ktorá mňa celkom zarazila. Akože, OK, to by sa dalo prežiť, len mne to strašne vrtalo v tej hlave, že toto nie je normálne. A to, ako som vravel, Walter je asi mŕtvý, aj keď to neukázali, takže ešte možno bude v ďalšom filme, čo ja viem, ale miesto Waltera je tam ten David. A David je iný model. Nie kompletne, ale teda výzorovo sú rovnakí, ale vnútorne sú iný model. Iné sériové číslo doslova. Tak by som to povedal. A zdá sa mi troška blbé, že oni nie sú spojení s tým hlavným počítačom, s tou matkou na tej lodi, pretože to by im poskytlo obrovskú výhodu. Nemuseli by verbálne komunikovať s počítačom, s tým hlavným, pretože to je rozhodne pomalšie ako priama komunikácia, keby mali v sebe zabudované Wi-Fi alebo dačo. Tá matka, ten počítač by mal hneď zistiť, že sa nejedná o ten istý model, že to nie je Walter. Ja nechápem, jak to, že to nezistila. To sa dá prekusnúť, fajn, všetko. Len to mňa napadlo, že ten počítač by to mal hneď zistiť. Mal by zabuchnúť dvere Davidovi pred na tom airlocku, hneď na začiatku a zahlásiť, že toto je neautorizovaný Android alebo niečo a Ripleyová Light mala zmačknúť tlačítko a vycnúť ho von do vesmíru. Koniec filmu. Ale to sa nestalo. A nejakým zázrakom sa dostal na loď, tam samozrejme ďalší votrelec. Ja si normálne fakt neviem spomenúť, že ako sa tam dostal. Pravdepodobne si to zobral tam na tej plošine s nimi, ale to už tá matka, ten počítač zistil, že aha, tu je votrelec, že vám tam beha nejaký votrelec. David, Walter David v riadiacom centre pomáha Ripleyovej Light, hrá tú svoju rolu a v podstate zatvárajú dvere, aby votrelca nasmerovali do hangáru, tam, kde majú stroje a nakoniec ho vytucnú von airlockom. To bola ešte taká celkom dobré vizuálna scéna, jak Ripleyová Light stojí na tom airlocku, za ňou je taká hmla a
Votelec ide na ňu skočiť, ona potom skočila dole alebo ľahla si a za ňou sa sunul taký obrovský traktor, alebo čo to bolo s takými lyžami vpredu a na to sa napichol ten votelec. To bolo tak, vizuálne to bolo fakt pekne urobené. No a nakoniec všetko teda uletelo do vesmíru. Ja fakt neviem povedať to je meno zase. Ripleyová Light sa dostala donútra, Tennessee jej pomohol a to bolo v podstate všetko. Už to bolo, že Tennessee, potom taký strých, Tennessee už bol v tej svojej koji, oni pokračovali späť na tú pôvodnú planetu, kam mali ísť. A ešte Ripleyová Light sa rozpráva s Davidom, tiež ide už leze si do tej koji a hovorí, že či David jej pomôže, akože on si myslí, že to je furt Walter, že či jej pomôže postaviť taký zrub pri rieke, to je niečo, o čom sa bavili oni predtým s Walterom, ten Walter by vedel, o čom ona rozpráva a tento David absolútne už tak akože nič nepovedal, ale videl, že bolo na ňom vidieť, že nevie, o čom hovorí. A ona si to všimla a začala tam panikáriť v tej koji, ale už bola zavretá a v podstate zaspala. To bol ten akože veľký twist, že Walter je David, čo všetci vedeli už asi pol hodinu v kine. David začne sa prechádzať po lodi a dokonca povie heslo, to neviem odkiaľ zobral, absolútne, on povie heslo tej matke, tomu počítaču, ktoré mal Walter. Aspoň tak si to pamätám, že on povedal, to heslo otvorilo vstup tam, kde sú kolonisti a také držiaky na embryá, taký šuflík. A toho tam pustilo. A on keď zistil to heslo, to absolútne nemá šajn, pretože Walter mu to určite nepovedal. Ale OK. Prišiel tam, kde sú tie šuflík s embryami a vygrcal dvoch facehagerov. Ale ani nejak efektne, že by proste taký celý facehager mu vyšiel z úst, pretože ten film bol dosť, akože je to pre dospelých, je to R-ko, že tam krv a podobne. Lebo tie scény, čo tam boli fakt také mesité, by som povedal. Ale tuto proste vygrcal také, jak zaliatých do priehľadnej živice, taký úplne malinkatých facehagerov, ešte malinké embria facehagerov a vložil dvoch medzi tie ostatné embryá, že tam ich potom asi použije a išli na tú pôvodnú planétu. Bože, to bola hovadina ten film. Bolo to nádherne natočená hovadina. To je môj názor na Alien Covenant. Keď ste to vydržali až sem, tak gratulujem. Dajte mi do komentárov, čo si myslíte vy o tomto filme. Či sa vám páčil, či vám boli odpovedané všetky otázky, čo ste mali, či vás tam niečo prekvapilo, alebo či súhlasíte dokonca s mojím komentárom. Predpokladám, že asi moc ľudí nebude súhlasiť. Predpokladám, že to bude tiež tak ako Prometheus 50/50, sa to bude páčiť, sa to nebude páčiť. Mne sa to moc nepáčilo. Nemôžem to odporučiť, dám tomu 4,5 pračky Whirlpool celému filmu. Či budem kúkať ďalší, viem, že je ďalší ešte Alien pripravovaný Ridley Scottom. Už mám také nízke očakávania z toho, že už to môže byť iba lepšie. Tu bol Vlado Portos, dúfam, že sa vám toto review páčilo a uvidíme sa neskôr. Majte sa!